Jo! Keďže sme si slúbili o tie otázky, tak ideme si na ne odpovedať, hej? Otázka sem. Ideme sa pozrieť na komentáre. Zatiaľ žiadne komentáre, dobre? Žiadne komentáre. Dobre, takže nič nemusíme plniť. Dobre. Máte splnené, že ste chceli. No. Napíšte mi do komentára všelijakú otázku o mne. A žiadna otázka? Tak ja vám na to môžem ešte odpovedať, na tú žiadnu otázku. Viete čo, ešte máte šancu. Ešte máte šancu do 24.12. Lebo vtedy už tá súťaž končí. No takže by som napísal na tento short rýchlo nejaký komentár, aby som niekedy cez tie Vianočné sviatky, keď skončia, mohol o vás napísať. Takže teraz okamžite všetci choďte na ten short a dajte mu nejaký koment a napíšte nejakú otázku. Pretože táto súťaž 27. decembra končí a 3. januára 2025 bude vydaná na YouTube. Takže ak ste ešte nenapísali žiadny komentár, čo nikto nikdy nenapísal ešte, tak by som vám radil to napísať. Lebo ak chcete byť vo videu, tak vy to musíte proste napísať. Ja vás proste nechápem. No, ja nebudem vám nadávať, ani by som vám nechcel, ale prosím vás, napíšte mi nejakú otázku už do tých komentároch, no a potom sa možno objavíte vo videu. Ja viem, vy sa nechcete objaviť v mojom videu. Mám 68 odberateľov, čo je na tom? Proste málo si myslíte, kámo. Chceli by som sa objaviť, ja neviem, v Riderkovom, Sudomon TV, v Vatemovom videu sa chcem objaviť, Nevsty Gabulovom. 68 odberateľov je aj tak veľa. A aspoň vás tých 10 ľudí uvidí. Áno, vy si poviete, hej, a ten short, ktorý má 290 zhliadnutí, hej, a napíšem komentár, tak to akože nikto neuvidí. Tých 290 ľudí, tak to je lepšie než nejaké video, ktoré dostane za nejaký mesiac 10 zhliadnutí. No ja by som to neurobil, lebo na toto video sa budem snažiť urobiť čo najlepšiu miniatúru, čo najlepší content, čo najlepšie strihanie, aby ste vôbec nejaký komentár napísali, lebo vy mi nepíšete žiadne komentáre kvôli tomu, že si myslíte, že som nejaký hlúpak, ktorý má málo odoberateľov a ktorý nikdy nič nebude. Takže okamžite mi teraz napíšte do toho videa nejaký komentár. Je to jedno proste. Jaký komentár bude, taký bude. Na niektorý neodpovedám úplne kľudne. Vyberiem iba tie najlepšie, najjednoduchšie, neviem, tie, čo idú úplne ľahko splniť. Lebo ak toto sa bude opakovať, tak ja už budem taký nasaktý, že normálne, ja akože fakt, súťaž už ide od 8.11. Natáčam toto video 25.11. Už to je, neviem, pár dní, už aj 11 dní a žiadny komentár. Už aj 15, či koľko dní dovtedy je, už asi 17, už 17 dní ste mi vôbec nič tam nenapísali. 17 dní, chápeš to? 17 dní. Takže teraz prosím, všetci choďte na môj kanál, na video a teraz tam napíšte nejaký koment, lebo toto je hanba naozaj. Akože u vás nie, ale u mňa áno, že normálne mám 68 odoberateľov, ale 0 komentárov. Takže okamžite napíšte nejakú otázku. A ak to bude otázka, ja neviem, aké máš dlhé pero, tak ja sa na vás tak vysmálne, že ja neviem, akože fakt, ale s týmto ste ma mega naštvali a moja YouTube komunita není na, akože teraz by ste mi dali odber, pretože sa snažím dať 100 odoberateľov do konca roka, čo určite nedám, pretože nikoho nezaujímam. Ale toto fakt není normálne. Takisto ako není normálne, že niektorí nahnevali učiteľku u nás v škole, a keď ja som nič nerobila, lebo ja neviem. No, ale proste, vy ste ma teraz nahnevali, ja som vás učiteľ a prosím vás, za 17 dní, predstavte si, kebyže si 17 dní neurobíte domáce úlohy, hej, domáce úlohy, 17 dní, tak to už dostanete totálny extra piky
poznámku a ja vás nechápem, že čo toto akože, hej, mali ste domácu úlohu proste to spraviť, napísať už konečne na video. Ja vás nie. No ale vy ste to neurobili, hej? Takže domáca úloha zamietacia. Všetci odoberatelia, odo mňa teraz máte 2 s hviezdičkou, ale ešte, ak toto nedáte ani do... Ja natočím takéto video už 10. decembra, hej, takéto isté, ak tam nebude žiadny koment. Takže rýchlo, už tam mal mať dávno 68 komentárov, lebo toľko mám odoberateľov. A vy sa nehambíte. Vy sa akože fakt nehambíte. Viete čo, ja na to vysvetľovanie už ste nahnevali ma strašne toto. Je akože nenormálne, akože málo, prosím.